Dobre. Potrebujem dať 10 damage s tým molotovom, to znamená, že musím nájsť kokota v nejakom rohu. No tam je nejaké Vipo. A to Vipo na mňa pozerá. Ahoj, ty tam čo? Jej, ty si sa práve vrátil proste k svojmu počítaču. Kde si bol? Priznaj sa. Si bol určite, ty si bol na záchode, že? Preto si si vybral tú lupu proste, čo tam máš teraz. Aj. Tak, nič. Názor na pchanie vecí do ryti, ako podľa toho čo proste, ako keď si do ryti pcháš vibrátor proste, alebo kľúčky proste od dverí, alebo podobné veci, tak to je také normálne proste, to robí skoro každý proste, ale keď skúšaš veci ako je melón, alebo ananás, alebo podobné veci, tak ako, to si pán proste, ako to by som si aj pozrel. Zaujímavé. Tak som zomrel. Ja som sa dosral! Ripstream. Ty kokot, toto je inak špatné proste, tento kokot, pičus, jak sa to volá,